Ahoj a vítejte u podcastu Jazyky do hloubky. Jsem Lenka Malková, certifikovaná jazyková koučka a lektorka angličtiny a dnes vás provedu světem jazykového coachingu. V tomto podcastu se zaměříme na to, jak přistupovat k učení jazyků s otevřenou myslí a správným přístupem. Budeme se zabývat tématy, která vám pomohou vyřešit vnitřní výzvy a posunout se vpřed v cestě za jazykovým úspěchem. Úspěchem nemám na mysli zvládnutí gramatického cvičení nebo dosažení jazykové úrovně pokročilosti typu B1, ale reálné a pohodové používání jazyka ve vašich životech. Ať už se jazyk učíte nebo jste lektor, najdete zde inspiraci a praktické rady. Spoustu další inspirace najdete v jazykoletru, který můžete 1x za 14 dní najít ve svých e-mailových schránkách. Stačí se přihlásit k odběru přes odkaz v popisku. A pokud chcete být součástí naší komunity, přihlaste se k odběru tohoto podcastu a pomozte mi tak šířit propojení coachingu s jazykovou výukou dál. Předem moc děkuju. Pojďme se tady pustit do dnešní epizody. Krásný den, já vítám všechny fanoušky cizích jazyků u dnešního rozhovoru a vítám tady mého hosta Milenu Pastěrčákovou. Ahoj Mileno. Ahoj Leni, pozdravujem všetkých, krásný deň prajem. A než začneme, tak já jenom stručně. Moje jméno je Lenka Malková, jsem lektorka angličtiny a certifikovaná jazyková koučka. A lidem, kteří se učí cizí jazyky, tak primárně ukazuju to, aby se přestali ty jazyky pořád jenom učit a aby je začali konečně taky používat v reálném životě. A lektorům jazyků ukazuju, jak můžou zapojit koučování do jazykové výuky. Protože propojení koučování s jazykovou výukou je moje srdcové téma, o kterém natáčím i podcast Jazyky do hloubky, jehož součástí je tento rozhovor. No a teď jsem nadšená, že tu můžu přivítat profesionální koučku Milenu, se kterou jsme se poznali díky komunitě The Coaching Way, takže zdravíme zakladatele Honzu a Michala. A my si budeme s Milenou povídat o tom, jaké by to bylo, kdybychom se cítili o trošku lépe už teď a nečekali na až pak. A Milena bude mluvit o coachingu obecně a já k tomu přidám nějaké moje postřehy a zkušenosti přímo z té oblasti jazykového coachingu. Mileno, moc tě tady vítám. Děkuji, že jsi přijala pozvání a pojď se nám ještě trošku víc představit, kdo jsi a čemu se věnuješ. Ja ďakujem za pozvanie, veľmi si to cením a dúfam, že dnešný podcast a dnešné stretnutie si diváci užijú spoločne s nami, tak ako my dve. Tak ja sa volám Milena Pastěrčáková, som koučka a terapeutka. V podstate spájam koučovanie a terapiu, kde s klientmi riešim nielen prítomnosť a budúcnosť, ale zároveň aj minulosť. Čiže vraciam sa ako keby späť na vzniku toho problému, ktorý aktuálne riešia. Dobře. My, když jsme se připravovali na ten rozhovor, tak samozřejmě jsme si trošku víc povídali, abychom se poznali. A ty jsi mi říkala, že mezi tvá hlavní témata patří potlačené emoce. A já jsem úplně jako hnedka myslím, že jsme si v tomhletom velmi sedli, protože to je něco, co mám pocit snad každý člověk do určité míry větší či menší si řeší, spíš do té větší. A potom se to vlastně projevuje v těch našich životech na té každodenní bázi u učení jazyku, ale u čehokoliv. Mohla bys jenom teďka pro ty naše posluchače, pro ty, kdo nás sledují, přiblížit to, jak se potlačené emoce nejčastěji projevují v těch našich životech? Určite áno, potlačené emócie máme každý z nás. Myslím si, že neexistuje človek na svete, ktorý by nemal v sebe potlačené emócie. Väčšinou ich máme ako z detstva a prejavuje sa to tým, že v detstve na nás boli treba zdávané v určitých situáciách veľké nároky a my si to kompenzujeme v dospelosti. Čiže vyzerá to trebárs tak, že trebárs ako deti, na nás ako deti boli dávané veľké nároky, čiže neviem, museli sme byť vo všetkom perfektní, všetko muselo byť dokonalé, všetko muselo byť pintlich. A ako náhle to nebolo, tak sme boli za to trestaní. A v nás, ako v deťoch, sa tieto zážitky a emócie uložili takýmto spôsobom, že v dospelosti sú z nás perfekcionisti. Niekedy proste sa stáva to, že v dospelosti sú z nás workoholici. Pretože nikdy to, čo vlastne v detstve sme ako zažili, nebolo dosť dobre, buď pre tých rodičov, učiteľov a okolie. A my sme si to nejak ako v sebe uložili tak,
že pokiaľ my budeme, pracovať 15 hodín denne, tak všetko bude super. Pokiaľ budeme mať všetko pod kontrolou, všetko bude super. Ale nebude, pretože za týmito našimi ako keby následkami alebo výsledkom v tej dospelosti je práve skrytý zážitok z detstva, skrz ktorého my sa takto správame. A tie emócie sú v nás ako potlačené natoľko, že my ako deti sme nedokázali prísť a povedať tým rodičom alebo tým našim, tom Bohom, že vlastne, že teraz ja som to spravil najlepšie, ako som vedel. My sme im chceli vyhovieť. Lenže tým, že my sme to nedokázali povedať, tak túto emóciu sme v sebe potlačili. A ona tam na nás čaká. A stále potom v dospelosti sa stáva to, že my sa skrz to chováme a správame. Čiže sa môže stať, že máme 42 rokov alebo 50, ale emočne sa v určitých situáciách správame práve ako to malé dieťa, ktoré danú situáciu nezvládne. No a i když možná někdy si to uvědomujeme, někdy možná ne, tak ono to není zas tak jednoduchý si s tím poradit. Ale můžeme si s tím poradit, to je ta dobrá zpráva. Takže pojďme se teďka obrátit hnedka k tomu pozitivnímu. Jaký se nám nabízí různé jako možné úrovně, nechci říct to řešení, ale jako práce s těmi potlačenými emocemi. No je dobré, keď sa začneme tým zaoberať. Väčšinou sa to stáva tak, že my si to uvedomíme, až keď sa niečo stane. Až prichádza nejaký problém, alebo napríklad bolesť. Bolesť je najlepší učiteľ v našich životoch, pretože my v maličkom okamihu dokážeme prehodnotiť celý náš život. Či už je to choroba, či je to, smrť blízkej osoby, alebo proste nejaké možno aj tragickejšie udalosti v živote, nás spôsobujú to, že sa nám zapne ako kontrolka a vlastne my si uvedomujeme, že asi nie jednáme dobre. Že vlastne niečo v našom živote asi nie je moc OK, keď sa nám to deje. Ale ako môžeme vlastne tieto veci riešiť, vlastne začať sa zamýšľať nad tým, či ten život, ktorý žijem, je ten, čo skutočne chcem. Či tých 15 hodín v práci je skutočne to, čo ja chcem. Čiže vrátiť sa ako k sebe. Lebo my väčšinou tento svet je o tom, čo je vonku. Všetko nás ťahá ako vonku, všetko ukazovať, možno aj to, že aký sme ako dokonali a pritom my dokonali nie sme. A nemáme ako problém, ako prijať to, aký sme, pretože my chceme vyhovieť tej spoločnosti. A nikto nechce byť ako odsúdený a mať pocit ako samoty. Preto my chceme danej spoločnosti vyhovieť tomu, čo sa tam deje, chceme niekde zapadnúť, každý proste chce niekam patriť. To je naša prirodzená vlastnosť a potreba. A keď niekde nie je naplnená, tak my sme ochotní ísť nad rámec toho, čo je v našich silách, len preto, aby sme tam zapadli. Čiže vrátiť sa k sebe a začať sa zamýšľať tým, či to, čo robím, či mi je skutočne v tom dobre. Či je skutočne to, čo chcem. A pokiaľ je odpoveď áno, tak je to super. Ale pokiaľ je odpoveď nie, tak je dobre pozrieť sa na to, čo mi vlastne chýba v tom živote. Či je to, čo skutočne potrebujem. Či skutočne potrebujem mať, 4 Bentley vonku, alebo stačí mi proste, jedno a ďalšie peniaze, teraz môžem si užívať čas s rodinou. No a mně osobně teda přijde, že to je poměrně velký a jednak to uvědomění a to zamyslet se nad tím, jestli jsem spokojená s tím, jak to tak mám, jak to mám v sobě. Ale potom ještě vnímám to, že může být docela dlouhá cesta k tomu začít něco měnit. A tady asi určitě se shodneme na tom, že je fajn si říct o pomoc, protože některé věci určitě můžeme začít řešit sami a na některé je fajn si najmout terapeuta anebo kouče. Súhlasím presne tak. Myslím, že v každej oblasti sú ľudia, ktorí nám ako dokážu pomôcť. Tak ja keď si nevieme poradiť s time managementom, tak si robíme nejaké rôzne školenia a workshopy a tak ďalej. A myslím si, že ako nájsť človeka, ktorý nás ako prevedie tým, čo sme niekde ako deti nedokázali zvládnuť, ale zriešili sme to najlepšie, ako sme vedeli a ono sa nám to ako zmení v našej ako prítomnosti v dospelom živote. Myslím si, že najväčší poklad, ktorý môžeme získať. Pretože keď, vyriešime to, že, videli sme doma, treba zvediem príklad, videli sme doma, ako sa rodičia hádajú kvôli peniazom. A pozriem sa do svojho vzťahu, treba z niekto, a ja sa hádam s manželkou alebo s partnerom. Tak odkiaľ to mám? A keď si vlastne človek spracuje túto situáciu alebo si niekde len uvedomí, že OK, ja som ako dieťa som nemohol jednať inak. Lebo človek ako nemôže, ako dieťa, OK, tak viete čo, vy sa hádajte a ja idem preč. Väčšinou deti sú ako svedkovia týchto udalostí.
ale dokáže si dať v tejto situácii určité pochopenie, určité akéby uznanie, že zvládol to najlepšie, ako vedel. Ale dnes už ten život žiť nemusí. A tieto veci sa dokážu pekne ako zmeniť, prepísať takýmto spôsobom, že v tom vzťahu sa tento vzťah ako keby vylieči. A už tí dvaja sa potom kvôli tým peniazom nehádajú. Pretože vedia si uvedomiť, OK, tu je niečo tvoje, ale tu je niečo moje. A každý z nás si do toho vzťahu nesieme nejaké veci ako z detstva. Celkovo do života, do práce, všade, proste tie veci proste nesieme s sebou. Ale je dobré, keď máme nejakého sprievodcu, či už čo sa skrz minulosti, alebo v budúcnosti, to je proste jedno. To nám vlastne pomôže nám prejsť týmto procesom. Pretože sú veci, ktoré vlastne nedokážeme zvládnuť sami. Napriek tomu, že si to myslíme. Jo. Právě proto je mi tak blízký propojování jazykové výuky s tím koučováním, protože my si neseme spoustu věcí tady z našeho tradičního československého školního systému. A potom, když jsme v dospělosti, tak vlastně narážíme na strašně moc věcí, které s tím byly spojeny. Porovnávání se s ostatníma. Když to není jednička, tak to není dobrý. Perfekcionismus. I spousta prostě dalších věcí, která se s tím pojí. A spousta lidí má pocit, jakože potřebuju se naučit ještě víc slovíček, ještě víc gramatiky a ještě se budu dlouho učit a potom už se budu cítit dobře. Ale většinou je to jako past. Většinou ty lidi potřebují právě mindset a potřebují nějaké uvědomění a potřebují se zamyslet nad tím, proč takhle přemýšlí, jak přemýšlí. Většinou to jde i mimo tu oblast učení těch jazyků, protože se nějaký ty způsoby, kterýma jednáme a přemýšlíme, vlastně objevují ve víc třeba oblastech našeho života. Souhlasím. Je to dobře. Tak. Pojďme teďka na tu naši jakoby hlavní část toho rozhovoru, i když si myslím, že tenhle ten důvod jsem měla potřebu tam dát, aby jsme věděli, z čeho vycházíme. Jak se cítit dobře už teď? Další věc, kterou máme jako my lidi takhle často v sobě danou, je, že se honíme za nějakým cílem, a za nějakou vysněnou představou a říkáme si, že dobře bude až bude pátek, až budu mít víc peněz, až budu umět víc slovíček. Z čeho to vychází? Proč to takhle děláme? Proč si to děláme? Myslím si, že je to celkovo ako našim nastavením, aj celkovo ako od detstva, pretože tam to je niekde ukázané, že pokiaľ si ustilíš posteľ, tak ťa bude mať rada. To je vlastne tam ako keby láska za peniaze, no taktiež za peniaze, ale vlastne láska podmienená niečím. A vlastne my si to nastavenie z toho detstva ako deti začneme vlastne ako keby prefiltrovávať aj do toho dospelého života a celkovo tým, že dospievame. Pretože my zažijeme ten pocit, aké to je, keď nás niekto má rád. Zažijeme ten pocit, aké to je to vlastne zažiť. Ale my si neuvedomujeme, že tento pocit my môžeme zažívať už teraz. Už teraz sa môžeme začať cítiť dobre, aj keď neovládam perfektne, neviem angličtinu. Aj teraz sa môžem začať cítiť dobre, aj keď nemám treba na účte 0,5 mega. Čo je to super, aj mať na účte 0,5 mega, lenže väčšinou sa ten pocit ako nemení. To je presne to, že nám niečo chýba, preto my si tým chceme niečo kompenzovať a myslíme si, že až to bude, tak to bude lepšie. Pritom to nebude, pretože my dojdeme do toho cieľa a ten pocit tam bude stále rovnaký, lebo je tam nejaké to prázdno, ktoré nám už chýbalo ešte predtým, než sme sa vlastne k tomu rozhodli. Myslím si, že to je opravdu hluboký o čem tady teďka mluvíš a klidně si nás pusťte ještě jednou, klidně si to teďka stopněte a ještě jednou si to pusťte, anebo si nás stopněte a chvilku se nad tím zamyslete. Myslím si, že to popisuje i spousta lidí, když jako opravdu dosáhnout těch cílů a jejich cílem bylo pouze dosáhnout těch cílů, že když tam došli, tak najednou jako a co jako? A co teď budu dělat? A vlastně to uspokojení je fakt úplně instantní, jenom na malinkou chviličku. A co dál, pokud tam něco chybí jako od začátku? Jo, pokud tam není to, že teď je to fajn a jenom vím, kam směřuju a že ta cesta je ten cíl. Tak dobře, dalo by se nějak teďka vypíchnout nebo poradit, co teda můžou naši posluchači začít dělat, aby přestali čekat na to, až něčeho dosáhnou a začali se cítit dobře a spokojeně už teď? No niekde sa zamyslieť nad tým, a keby to bolo, keby sa už teraz začal cítiť dobre. Čomu vlastne v tomto pocite
cítenia sa dobre chýba. Mhm. Je to pocit, neviem, lásky, je to pocit uznania, je to poklepanie toho, že si dobrý, je tam niekde nejaké zranenie, ktoré mu to nedovolí, alebo nejaký blok, alebo v podstate aj nejaké naše zranené ego toho, že vlastne máme určeného človeka, že vlastne my nechceme často ten cieľ ako kvôli sebe, ale my to chceme väčšinou niekomu dokázať, pretože my chceme mať ten pocit tej hodnoty, ktorý nám ako vnútorne chýba. A keď sa dokážeme nad týmito vecami začať vlastne zamýšľať, tak nepotrebuješ na to, neviem, 2-3 hodiny, niekedy stačí aj 5 minút. Sa zamýšľať nad tým, ako sa teraz cítim. Ako mi je v tomto okamžiku. A priznať si tento pocit, že aj keď sa necítim v pohode, tak je to v poriadku. Pretože ani počasie nie je každý deň rovnaké. A počas dňa sa dokáže 50 krát zmeniť. A presne takisto sú naše emócie. Je dobre sa naučiť vlastne niekde rešpektovať alebo akceptovať to, ako sa v danej situácii cítim. Že aj keď nemám ešte, neviem, 500 000 alebo neviem, vybukovaný kalendár, ale ja sa dokážem cítiť niekde ako v pohode. Dokážem byť niekde spokojný sám so sebou a dať sebe to uznanie, áno, ja som dnes spravil to najlepšie všetko, jak som mohol a jak som vedel. A to je vlastne ten pocit, ktorý s nami pôjde ďalej. Pretože je skvelé mať ciele, mať sny. Ale pokiaľ sa niekde uženieme k smrti, tak ako myslím si, že to tiež nie je ako to najlepšie riešenie, pretože takýmto spôsobom strašne veľa ľudí vyhoralo. Že ich to vlastne do toho cieľa, aj keď došli, ale došli urvaní, vyčerpaní, unavení, často aj chorí. A vlastne, jak si potom ten cieľ chceš ako užiť? Keď si proste totálne rozobratý. Ono sa dá ísť aj postupne. Ja netvrdím, že je to jednoduché a netvrdím, že to pôjde stále. Nepôjde to stále. Ale možno niekedy mať trošku taký akýby väčší súcit sám k sebe. A on si povie, OK, tak dobre, sa to dneska nepodarilo, ale dá si do toho všetko. A to niekedy stačí, pretože každý z nás potrebuje, ale mu chýba ten pocit uznania. A najlepšie je, keď si ho dokážeme dať aj my sami. Pretože od toho sa odvíja všetko. Keď my si sami dokážeme dať uznanie, tak po nejakej dobe to uznanie príde automaticky aj zvonku. Bez toho, aby sme si to museli nejakým spôsobom vynúcovať a naháňať nejakými materiálnymi vecami. Možná ho už i přestaneme tolik potřebovat, že? Když si ho potom dokážeme dát sami sobě. Myslím si, že určite áno, ale pozme si to na rovinu, každému ako zahreje pri srdci, keď ťa niekto ako pochváli, keď ti dá uznanie, že si dobrý v tom, čo robí, že neviem, že vidí za tebou nejaký výsledok, alebo že tí klienti trebárs, neviem, sú spokojní. Každého to zahreje a nemôžem povedať, že nie. Ale je úplne iný pocit, keď ťa to zahreje a ty vieš, že proste fakt tak to je, než keď je tam taká tá nálepka, dobre, tam môžeme ísť ďalej. Tak čo ďalej? Že tam vlastne už nejde z toho vnútorného pocitu z nás, ale len z toho ega, tak ja som, áno, tak ja viem, že som dobrý. To sme v podstate, ja to rada citujem Mariana Jelinka, sme takí cieľoví feťáci potom. Mohla bys to trošku vysvětlit, tady to cíloví feťáci, protože to mě hodně zaujalo, když jsi o tom mluvila a přijde mi to naprosto trefný přirovnání, který by si každý fakt mohl potom stáhnout na sebe v tom, v čem to dělá. Takže kdo to je cílový feťák? Myslím si, že každý z nás niekde, v nejakom okamihu, alebo v nejakej oblasti sme tými feťákmi. Nebudem tvrdiť, že nie, lebo myslím, že by sme boli nejaký budhovi a to my ako nie sme. A vlastne jedná sa o to, že my sa ako ženieme za niečím. Tak proste dokážeme ísť na seba skrz zdravie, rodinu, dokážeme obetovať všetko danému cieľu. Dojdeme do toho cieľa, my sme unavení, vyčerpaní, ale máme taký pocit, dobre, tak teraz som ako tu a čo bude ďalej? A vlastne je to také, akéby, že si dáme ako tú drogu, že áno, teraz proste je to tam. Dobre, a čo ďalej? Je to presne tak, keď vlastne feťák, alebo ten, kto ako nejakým spôsobom užíva drogy, tak si dá ako injekciu, alebo dá si pervitin, neviem čo všetko možné v dnešnej dobe. A tiež mu to na určitú dobu poskytne tú eufóriu, že je ako život je gombička. Ale ak tá droga vyprchá, tak potrebuje ďalšiu. Presne my to tak máme. Napríklad, čo sa týka u nás žien, tak to je krásne drahé kabelky alebo drahé parfémy. Je super, keď si niekto kúpi kabelku alebo parfém z toho, že to fakt chce.
Že je to fakt také vnútorný, áno, tu som chcela, proste splnila som si sen a je mi v tom fakt dobre. Ale u nás žien je to väčšinou tak, že my si kúpeme kabelky za kabelkou. Parfém za parfémom. To je presne to, že po týždni už nám ten parfém nevonia. Po týždni alebo po 2 už ani vie, kde má tú kabelku. No a už mi zase niečo vonku chýba. Zase potrebuje nejakú nálepku, zase potrebuje niečoho nadýchnuť. Alebo nále sa tieto veci, človek sa začne týmito vecami ako zaoberať, tak potom pochopí, že nepotrebuje mať 50 kabelek doma. Že fakt stačí jedna. Že nepotrebuje mať 1 000 000 parfémov doma. Že fakt stačí 1 alebo 2. Ale fakt sa s nimi človek cíti dobre. Že je to to, čo on chcel. Nie len preto, aby si tým niečo lepil. Mě ještě u toho, jak jsi mluvila, napadla taková typická situace ještě, když jsi mluvila o těch ženách, že velmi často vidím, a taky jsem toho byla obětí, ale už nejsem, a třeba nachystat dokonalý Vánoce. Jo, že já mám pocit, že prostě někde taky to v nás je jako ta potřeba, že až to všechno nachystám, až to bude úplně dokonalý, všechno bude úplně tip-top, všechno bude navařený, napečený, uklizený, zabalený, tak potom jako mě někdo ocení, že jsem jako teda super. Není to úplně snadný, jako si to přiznat, nebo teda pro mě úplně nebylo. Dobrá zpráva je, že opravdu to máme ve svých rukou, hlavách, pocitech, mysli a můžeme se zastavit. A mně se moc líbí, ještě bych se chtěla vrátit k tomu, jak jsi říkala to, že můžeme se zamyslet nad tím, co nám chybí k tomu, aby jsme se cítili dobře už teď. Protože často si myslím, že ta pozornost se soustředí na to, jak to bude super, až dosáhneme toho cíle. Až dosáhneme toho cíle, budeme v té ideální situaci, teď to bude doma vonět, všechno bude naklizený, jak to bude skvělý, což jako ano, může to být skvělý, ale pojďme se jako vrátit zpátky teď. Proč teď to není jako dost? Proč teď to ještě jako nestačí? Co mě žene k tomu, třeba v mém případě perfekcionismu, jo? Ide vlastne o to, že ty v sebe máš pocit, že to nie je dosť. Pretože máš pocit, že si dosť dobrá. To, čo spravíš, nie je dosť dobré pre ostatných. Že nebudeš dosť ocenená. A vlastne tieto veci, že sa necítim dosť dobre, necítim sa dosť sebavedomo na to, aby som si verila, že neviem, keď nebude 10 druhov koláčov, ale bude napríklad len 5, takže je to v pohode pre tú rodinu. Ale přitom vůbec nejde o tú rodinu. Presne tak, áno. To ide o ten pocit v nás. Áno, ten pocit v nás. Že vlastne niekde pozrieť sa na to, prečo ja sa necítim dosť dobrá. Prečo ja mám ten pocit, že sa v tomto okamihu, napríklad ja som to spravila najlepšie, ako som vedela, sa necítim dosť. Kde som to zažila a čo som v tej chvíli potrebovala. A keď si sa vrátiš len 2-3 kroky spátky, tak ako tam niekde ukáže sa to vlastne to zranenie, alebo to možno malé dieťa v nás, ktoré máme každý, tak ono sa ukáže a povie, ale ja som vtedy potrebovala teraz objatie. Ja som vtedy potrebovala to uznanie. A my si z toho dospelého psyche, z toho dospelého ja, dokážeme vstúpiť do toho detstva a dať uznanie sami sebe, ktoré sme vtedy potrebovali. A týmto spôsobom sa nejaké veci vlastne nás ako keby zahoja, zatvoria a možno príde len uvedomenie, OK, tak si to spravila lepšie, ak si vedela. A možno tam budeme práve potrebovať niečiu pomoc na to, aby sa nejaká rána, ktorá sa tam otvorí, tak sa dokázala keby pomaličky zatvoriť. Moja terapeutka hovorí krásne slova, že jazvy nám ostanú navždy, ale nemusia krvácať. Když vezmeme tu situaci, ve které jsme právě teď a podíváme se na to, jak se v ní cítíme, tak mě k tomu ještě napadá jedna věc, kterou bychom mohli probrat, jak vlastně podpořit to, abychom se tam cítili dobře, teď, tam, kde jsme, a jako z hlediska nějakého praktického, dejme tomu doporučení, když nepůjdeme úplně tady do těch terapeutických hloubek, ale jestli bys tam měla nějaký tipy nebo doporučení toho, že když si všimnu, že teď vlastně mi něco chybí, teď nejsem úplně spokojená, co môžu udelať? Keď ti niečo chýba a nie si spokojná, tak mňa stále ťa ako k tomu pozrieť sa, čo je to, čo ti chýba. Lebo ty vieš väčšinou. Väčšinou to viem popísať, neviem, napríklad dobrý pocit mi chýba, alebo neviem, chýba mi dobrá káva, alebo si len sadnúť, vyložiť nohy a si to dovoliť, že môžem. Takže vlastne len keď sa pozrieš na to, čo je to, čo mi chýba, tak si to s tým spôsobom ako dopriať.
Ale ísť skrz to, ten vnútorný pocit, že áno, ide ísť ako keby niekde, tomu sa hovorí vlastne ako keby vedome, ideš do toho, že si to vlastne dopraješ, to, čo ti chýba v tejto chvíli. A väčšinou, po čom my ideme, sú práve tie emócie. Lebo tie nám niekde ako chýbajú. Ale ono niekedy dobre, len akceptovať v sebe to, OK, teraz mi to chýba. A pre tento okamih je to v poriadku. A vtedy sa väčšinou nejaké veci dokážu vlastne uvoľniť, povoliť a niekedy v nás si to len dosadne. Takže niekedy potrebujeme len to si povedať, OK, tak dobre, tak je to v poriadku, že teraz je to tak, jak to je. Ja nemusím sa stále cítiť perfektne, nemusím byť stále usmiatá, ja proste môžem byť nahnevaná alebo smutná. A je to ako v poriadku pre tento okamih. To je také akéby uznanie samému sebe, že sme fakt dobrí, takí, akí sme. Aj keď sa necítime perfektně, úžasně a slněčkovo. Rozhodně. A je to třeba při té své práci, tohleto se snažím zvědomovat s klientama často, že i když třeba udělali znovu tu stejnou chybu, kterou už udělali, i když si nemohli vzpomenout na nějaký základní slovíčko, i když jim ještě k tomu, aby dokázali sebevědomě vystupovat na poradě, ještě přece jenom něco chybí, tak, že to je v pořádku a aby se dokázali oceňovat za to, kde jsou teď. Že tomu dávají tu energii, že se snaží, že vždycky, jak říkala, dělají to, co v tuhletu chvíli aktuálně můžou, tam, kam je jejich kapacita, pustí a aby byli k sobě prostě laskavější, aby se uznali tam, kde jsou a jak říkáš ty, to mi přijde moc důležitý i se vším tím, aby se nenutili do toho sluníčkového pohledu na svět, aby si jako afirmace jsou sice fajn, ale mám k ním jako nějaký určitý výhrady. Záleží zase, odkud vychází. Jestli to je něco, co jsme přijali, nebo to, čemu jako opravdu věříme, abychom zůstávali víc v sobě a v těch našich pocitech. Presne, ja myslím, že ako celkovo, nielen ako koučovanie, terapia, ale celkovo ako osobnostný rozvoj a ako my ako sami, keď sa ako vraciame ako k sebe, to je náš domov. To je domov, ktorý nám nikto nikdy nevezme. A sami so sebou sme 24 hodín denne. A myslím si, že je fajn mať niekde v sebe ako parťáka a kamaráta, než stále niekoho, kto nás bude proste buzerovať, kto nás bude proste kritizovať, to bude hovoriť, že nie sme dobrí, že sme hnusní, odporní a tak ďalej. Niekde ako mať v sebe toho človeka, ktorý ti povie, OK, vieš čo, to nevadí. To je OK, že proste teraz je to tak, jak to je. Je dobré mať ako sebou vytvorené nejakého fakt ako kamaráta, ktorý nás ako podrží v ťažkých chvíľach. Pretože je fajn, že tu máme rodinu, máme priateľov, neviem, kamarátov a tak ďalej. Ale stejne tie situácie potrebujeme zvládnuť my sami. Lebo môžeme mať perfektnú podporu okolo seba, pokiaľ my tú situáciu nezvládneme. Tak ako potom k čomu nám to je? A keď sa to stane raz, druhýkrát, tretíkrát a opakuje sa to stále dookola, tak potom si myslím, že niekde chyba nie je ako vonku v tej podpore, ale niekde ako v nás. Že ako my si niečo ako nedovolíme ako priznať, pretože máme niekde ten strach. Niekde tie obavy, že aké to vlastne bude, keď si to fakt priznáme, že nie sme takí, jak si o nás treba z niekto myslel, že sme. Moc hezky o tom mluvíš. Mně k tomu ještě napadá i ta dnešní doba, ve které žijeme a kdy máme tendence neustále vnímat nějaký podněty zvenku. Pořád máme na uchu nějaký podcasty, pořád někde něco scrollujeme, pořád se na nás valí informace, je toho prostě mega a mám pocit, že právě takový ty chvilky, kdy jsme sami se sebou a kdy si dovolíme poslouchat sami sebe a kdy vlastně stišíme ten okolní hluk, takže jsou jako čím dál vzácnější a že možná je potřeba na to vědomě myslet. Čím dál tím víc a i koučování právě může být jednou jako z těch možností, jak si tenhle ten prostor dopřát, protože tam opravdu nejsou žádný vnější ruchy a máme ten prostor být sami se sebou a trošku se tam podívat pod tu pokličku, nebo i trošku víc, co se tam děje. Mňa k tomu napadla si vlastne, že v akej dobe žijem, mne napadlo to vlastne, že my žijeme v dobe, kde vládne toxická pozitivita. Mňa to hodne ako napadlo k tomu, čo si teraz hovorila, pretože všetko je super, všetko je perfektné, všetko musíme zvládnuť. Vôbec ako chyba vôbec, absolútne, to je najväčšie zlyhanie na svete, aj keď sa vlastne píše, že chyby sú ako nejakým spôsobom k rastu. Ono síce je pekná ako poučka,
Ale poďme si to povedať na rovinu, ako to vnímame. Hej, že vlastne keď spravíme niekde chybu, tak väčšina cieľa som zase zlila, zase to dopadlo. No zase to takto, no a už proste už sú tie výčitky, už proste sa to ako všetko odohráva v nás. Hej, že niekde vlastne v tom svete, že v tej spoločnosti, kde je to od nás vyžadované, tak aj my tak chceme ako pôsobiť a vystupovať a tak ďalej, ale tak ako keď si vlastne čo skrz koučovanie, terapia, už len kľudne si sadnúť a dať si 10 minút ako sám pre seba a nič po sebe nechcieť, to je myslím si, že veľmi veľká odvaha sa vlastne si sadnúť, dať si 5 minút budík a si povedať, OK, teraz po sebe 5 minút nič nechcem. A nič. Hej, to je možno jedno doporučenie z cvičení, ktoré je skvelé. Fakt sadnúť si, nastaviť si budík na 5 minút, povedať, OK, teraz mám 5 minút sám pre seba a nič po sebe nechcem. Čiže žiadne myšlienky, ešte toto si nestíhala, ešte hento, ešte tu mám e-maily, ešte tu mi bolo zle. Nie. Proste tých 5 minút mám sám pre seba. A pokiaľ je 5 minút v pohode, tak ideme na 10, 20, pol hodiny, hodinu. Je to, niekto tomu hovorí meditácia, ale ja tomu vlastne hovorím čas pre seba. Vlastne fakt si sadnúť, nastaviť si budík, teraz mám 5 minút a po sebe nič nechcem. A to je veľká sloboda si dovoliť samému sebe, po sebe nič nechcieť. V tomto svete, kde je po nás požadované stále a všetko, či už rodina, či priatelia, či proste práca, či len to nákup, proste čokoľvek. Stále je od nás niečo vyžadované a my sme stále v takom, ako keby krysom závode, stále proste ideme dookola a niekedy sa ako zastaviť a vystúpiť z toho a pozrieť sa na to. Je, myslím, že prvý, najväčší krok v tom začať veci vnímať inak. Já si myslím, že to je krásná tečka za dnešním rozhovorem. Udělat si chvilku, kdy po sobě nic nechcem. Je tam ještě něco, co bys chtěla teďka na závěr říct, zmínit nebo vypíchnout? Asi to, aby to ľudia so sebou nevzdávali, pretože máme ťažké situácie v živote a každý ich má, ale niekde to nevzdávať sám so sebou, pretože každý z nás si to zaslúži mať ten život, ktorý chce žiť, ísť tým smerom, ktorým chce. Len niekde sa nemusíme uhnať k smrti. Niekde si môžeme dovoliť ísť trošku aj možno pomalšie, istejšie, ale efektívnejšie. Pretože nie vždy efektivita je v tom, že sa musíme, tu neviem, pracovať 20 hodín denne. Niekedy efektivita je v tom byť, neviem, možno 5 hodín intenzívnom a má to väčší zmysel aj prínos pre nás všetkých. Hezky. Já bych k tomu jenom dodala za sebe a za tu výuku jazyku něco v tom podobném smyslu, že možná všichni z nás nemusíme umět úplně perfektně ten jazyk a na úrovni rodilýho mluvčího a možná nepotřebujeme rozumět 100% tomu, o čem je nějaký sci-fi seriál na Netflixu. A možná taky se můžeme ocenit za to, že se vůbec učíme, že ty mozkové buňky namáháme, že tomu věnujeme tu pozornost a že tam, kam dojdeme, tak je to v pořádku. Presne tak, ja si myslím, že celkovo každý okamih, v ktorom sa nachádzame, je tam, kde máme byť a na ktorý my sme pripravení, pretože niekedy, keď nás to vystrelí viac, než na čo my sme pripravení, tak to nemusíme ako zvládnuť. Preto je možno ísť ako pomalšie a istejšie, sa týka jazykov, čohokoľvek v živote. Myslím si, že je možno jednoduchšie pre nás, než vlastne vystreliť a potom v polovičke sa odliadnúť a povedať, obzrieť sa, kde to vlastne som. Tu som vôbec byť nechcem. Jo, a co teď s tím mám dělat? Presne tak. A čo s tým mám teraz robiť? Presne tak. Ano, takže pojďme čekat na to až pak a pojďme se cítit dobře už teď. Milano, já ti strašně moc děkuju za tenhle ten otevřený a inspirativní rozhovor. Pojď nám prosím tě teďka ještě říct, kde tě můžou naši posluchači najít a jaké služby nabízíš? Ja sa nachádzam na sociálnych sieťach LinkedIn a Facebook a vlastne ja ponúkam ako terapiu, tak aj koučovanie. Ja sa nazývam coach do hĺbky. To je presne tým, že vlastne spájam koučovanie a terapiu, tak nevedela som nájsť ako iný názov, tak spoločne s Mikým Plichtou sme vymysleli tento názov ako coach do hĺbky. Jo. A tvoj web je? www.milenapastyrčaková.cz Jak odkazy bez háčkov, bez diakritiky. Ano, odkazy budou všude v popisku. A moc hezky teďka budeme končit tím, že ty si říkáš coach do hloubky a tohle to je podcast Jazyky do hloubky.
Takže si myslím, že to bylo úplně super spojení. Pokud by vás někoho zajímalo konkrétně jazykové koučování a to, jak se můžete pomocí jazykového kouče posunout ve vaší angličtině do bodu, ve kterém budete spokojení, a tak moje služby najdete na webu cestakjazykum.cz. Tak já všem moc děkuju a mějte se krásně. Já děkuji, majte se krásně. To je pro dnešek vše. Díky, že jste byli se mnou až do konce. Pamatujte, že způsob, jakým přemýšlíme o učení jazyku, přímo ovlivňuje naše pocity i chování. Tedy i to, jak budeme schopni daný jazyk používat a jak se u toho budeme cítit. A pokud vám dnešní epizoda pomohla, klikněte na tlačítko odebírat a přidejte hodnocení, aby se dostala k dalším lidem, kterým může na cestě za učením cizích jazyků pomoct. A dejte mi vědět vaše konkrétní dojmy na Instagramu Cesta k jazykům. Moc ráda se tam s vámi propojím. Chcete se dozvědět víc o jazykovém coachingu? Neváhejte mě kontaktovat na e-mailu lenka@cestakjazykum.cz pro bezplatný 15-minutový hovor. Veškeré informace najdete také na webu cestakjazykum.cz. A nezapomeňte, že s kódem podcast20 získáte 20% slevu na osobní konzultaci. Odkazy na vše potřebné najdete v popisku dnešní epizody. Mějte prima den a já už se na vás těším příště.